9. apríla Donald Trump zatweetoval: toto je skvelý čas na nákup. A o 4 hodiny neskôr zrušil takmer všetky clá, okrem 150% cla na Čínu. A reakcia? Trhy i hneď vzrástli. Akcie jeho vlastnej DJT prudko vyleteli a kryptomeny ich nasledovali rýchlejšie, ako stihnete povedať manipulácia s trhom. USA ale zrušili clá na smartfóny z Číny. Nie kvôli Apple, ale hlavne, aby ochránili svoju vlastnú ekonomiku. Apple je totiž závislý na Číne a ak by ich akcie klesli, problémy by mali všetky penzíne fondy a investičné banky. To by definitívne otriaslo dôverou spotrebiteľov. Preto je výnimka pre Apple skôr strategickým ťahom, zatiaľ čo USA môžu hrať s Čínou svoje ekonomické šachy. Vidíme totiž, ako čínsky juan voči americkému doláru oslabuje. Zároveň sa ale oslabuje aj dôvera voči štátnemu dlhu. Hlavne sú zasiahnuté americké dlhopisy. Veľkí investori sa tak radšej presúvajú do zlata. Jednoducho hľadajú niečo bezpečnejšie ako doláre. A centrálne banky, ako napríklad Fed, sú v pasci. Nech zvolia akúkoľvek stratégiu, asi to nepôjde bez toho, aby časť ekonomiky nezhoršili. Môžu napríklad uvoľniť vydávanie peňazí, ale to zvýši infláciu. Alebo môžu napríklad vydávanie peňazí znížiť, ale to zase podraží hypotéky a spomalí ekonomický rast. A záver? Globálny ekonomický systém naozaj ukazuje, že je pod stresom a tie najjednoduchšie, najbežnejšie riešenia už možno nebudú stačiť. A teraz jedna čisto kryptovec. Token Mantra s tickerom OM sa prepadol o 90%. Tým Mantry pripisuje tento pád nezodpovedným likvidáciám zo strany centralizovaných búrs, ktoré neupozornili tým dopredu a tak roztočili špirálu nútených predajov. Avšak on-chain analýza odhalila, že veľryby predtým presúvali veľké množstvo tokenov práve na burzy a tým pádom je tu veľké podozrenie na určitú formu insider tradingu. Čo už je vlastne ale takmer dokázané a tým Mantry sa k tomu v podstate aj priznali, je to, že umelo nafúkovali hodnotu svojho tokenu. Hoci cieľ tokenizácie aktív, teda prenosu reálnych vecí do kryptomenového sveta, znie veľmi lákavo, tak bez dostatočnej transparentnosti a naozaj dôkazu reálnych zásob to môže dopadnúť veľmi zle a celý projekt sa môže zrútiť rýchlejšie ako domček z karát, ktorý stavá váš opitý strýko. Projekt Ondo. Nedostatok transparentnosti tak naďalej zostáva významným problémom v kryptopriestore. Ak chcete vždy vedieť, čo sa deje, nezabudnite nás ale sledovať. Môže skolabovať rýchlejšie ako dôchodca na horúcom slnku.